Ahojte, milí priatelia. Dnes som si pre vás pripravila obrázok vo Farmers Market. A keďže mám tento mesiac zvieratkový mesiac, tak som si povedala, že to budete účastní. Takže vybrala som si tento obrázok a keď som rozmýšľala, čím ho vymalovať, tak som si povedala, že skúsim väčšiu časť obrázku urobiť mojimi obľúbenými Magic Me a plus budem používať podľa nejako nálady a potreby ešte tieto nové pastelky, ktoré teraz skúšam. Sú to tritóny od Kolinoru. V podstate by to malo byť to isté, myslím si, že aj viac menej farebne, takmer, ako sú tie Magicy, akurát je to v dreve. Takže ich chcem vyskúšať a chcem s nimi trošku viac kresliť. A myslím si, že to je taký celkom vhodný obrázok, kde by tie pastelky mohli fungovať a dali by sa použiť. Takže vám chcem ukázať, že aj Magicmi alebo týmito tritónmi sa dá v pohode vymalovať podľa mňa pekný obrázok. Ja už som to párkrát skúšala a veľmi sa mi to páčilo. Čo je dôležité, vybrať si správny obrázok, kde sa dajú použiť. Ja ich veľmi často používam buď na niektoré detaily, to už som vám zopárkrát spomínala, napríklad na drevo, alebo keď sa mi nechcú vyfarbovať listy nejako veľmi zložito, tak využívam to, že je, tá pastelka sa skladá vlastne z troch farieb, je taká melírovaná. Takže ich často používam na takých obrázkoch, ako sú napríklad v... Toto je Book Cafe, ale Creative Heaven, nemohla som si spomenúť. Alebo napríklad aj v omalovanke Sagor och Sagrer, tam som tiež skúšala a bolo to úplne super. Potom tu mám ešte bokom moje obľúbené polikolorky. Budem ich takisto používať, lebo úplne všetko sa asi nebude dať vymalovať nimi. Minimálne viem, že na toto budem potrebať červenú, takže to som sa rozhodla, že spravím normálnou pastelkou z polikoloriek. Pardon, ja som si ešte zabudla zobrať kusok papiera, aby som mohla skúšať farby. Takže plán je asi jasný, rovno sa na to vrhneme. Ja mám klasicky pred sebou obrázok, takže hádžem na ňo jedno očko, aby som vedela, ako tie zvieratka vyzerajú. To u mňa býva väčšinou najväčší problém. Dobre, zobrala som si nejakú žltú polikolorku, pretože chcem si najprv vymalovať tieto časti. Ktoré sú obyčajnou pastelkou, respektíve klasickou, alebo ako som to definovala. Robíme tieto hrebienky červenou a potom už prídu k slovu mečky. Ja ich mám veľmi rada práve kvôli tomu, že sú hodne hravé. Pozerám na toho koutika pred sebou a musím v rýchlosti rozmýšľať, ako to spraviť. Toto dáme červenou.
to malovanke je síce taký ovičkový, celku tenký papier, trošku tvrdší ako kancelársky, ale veľmi dobre sa na ňom kreslí tými polikolorkami. Úplne ľahučko, nemusím nejako veľmi tlačiť, veľmi pekne chytajú farby. Sa ospravedlňujem, ale musím si spraviť trošku viacej svetla. By sme aj niečo videli. Jediné, čo asi urobím výnimku, keď sa teraz tak na to pozerám, čo nebudem robiť pastelkami, bude obloha, lebo tu sa mi asi bude žiadať taká nejaká úplne obyčková modrá obloha, možno s oblakmi. A to rozmýšľam, že využijem zase po dlhšej dobe Mungio suché pastely a vidím, vyskúšam bielou gumou do toho urobiť oblaky. Natočím vám to. Nejako sa mi to veľmi nechce robiť pastelkami. Stmaviť. Takže som zobrala nejakú takú trošku tmavšiu. A túto ceruzku mám trochu zle zastruhanú. Po strašne dlhej dobe sa mi podarilo, ja teda veľmi často nemením strúhadla, mám šťastie, že také tie obyčkové väčšinou mám šťastie na ne, že strúhajú dobre, ale teraz sa mi podarilo také kúpiť, neviem, či to uvidíte, strašne mi zakúslo do tej pastelky a tá duha sa hýbe. Tak sa mi podarilo zo pár pasteliek v vôdzovkách takto zničiť. Darilo sa mi to aj na prizmách. Ja inak používam také úplne obyčkové strúhadká, ak by vás to zaujímalo. To mám originál Faber-Castellacké. Je to úplne takéto obyčkové, najzákladnejšie. Nič špeci, ale funguje mi dobre a pokiaľ je tá čepielka ostrá, tak je úplne v pohode. Teraz som práve menila, to mám také nejaké obyčkové, kohinoracké alebo aké. Teraz som si kúpila aj takéto v dreve, to sa mi veľmi páči vizuálne, ale ešte som ho neskúšala, čo má kohinor. Mám vlastne túto vec v dreve. Je ako dizajnové veľmi pekné, len ešte ho nemám uskúšané ako struha. A potom na také hrubšie pastelky mám toto veľké z kohinoru. To používam veľmi opatrne, s ním struhám aj tieto magicky. Iba tak, aby sa tá špička trošku ostruhala o tú čepel a plus ich používam aj na Derwent Inktens, ktoré sú také hrubšie, takže do malo ktorého bežného strúhadla padnú. To je tak asi všetko, čo ja k strúhaniu mám, ale zatiaľ som si s tým vystačila. Nikdy som nejak nemala problém, že by mi z pastelky nejak ničili tie strúhadla, úplne v pohode, z času na čas ich vymením, keď mám pocit, že sú tupé. Ale teraz sa mi stalo, len už som ho vyhodila, takže vám ho neukážem, ale tiež to bolo nejaké také obyčkové. Sa mi teraz prvýkrát stalo, že mi zničilo pastelku, takže respektíve viac, tak som ho, aj keď bolo nové, vyhodila. Pretože vyslovene ničilo to drevo a na prizmach ešte viac, tak to som si povedala, že to mi nestojí za to. Dobre, to máme kohútika.
teraz skúsime nadviazať mečikmi alebo tritónmi. Takže v tejto vrchnej časti, aspoň po toho obrázku, čo ja pozerám, sa mi tu tak striedajú červené, žltá. Takže červené tu máme asi tieto tri kombinácie. Rozmýšľam, že ktoré by boli najlepšie. Som sama zvedavá, čo z toho vyjde. Začneme najprv touto. Tá sa mi zdá tak najmenej nakombinovaná. Pozorám, že to by mal mať asi biele. Prihľadím očko na tú fotku. Teraz nemám svetlo sivu. Nechcem to omylom zamalovať. Teraz si ako prvé, podľa toho obrázku, na ktorý pozerám, pripravujem, nazvime to tieňovanie, lebo na tom obrázku je viacej farieb použitých. Taká svetlejšia. Vyskúšame túto. To je zase jeden z takých tých zaujímavejších pokusov. Máme tu vrchnú časť. A teraz to idem stmaviť. Mám to predpripravené, len ešte by to chcelo takúto navšiu nejakú. Ja som si sa mala doniesť tablet a ten obrazok vám ukázať, pretože vy vôbec netušíte, čo robím. Takže si idem ešte pre neho. Tak, aby ste vedeli, o čom hovorím. Toto je ten obrazok, ktorý som si pre inšpiráciu našla. Hlavne teda toho koutika so sliepočkou, ten zbytok snad zvládnem aj z hlavy. To už je potom drevo a dom a tak ďalej. A vlastne teraz robíme spolu túto časť. Ja to mám len pre inšpiráciu, úplne identicky to nevyfarujem, že tie magicky majú trošku obmedzenú farebnú škálu, takže budem musieť sa pohrať s tým, čo je k dispozícii. No a vlastne teraz som robila túto časť, toto sú tie tmavšie časti a tá oranžovo-žltá mi vlastne nahradila túto strednú a čo som sa zamýšľala predtým, než som vás prerušila, až si všimnite túto dolu, sa to tak stmavuje, tak idem porozmýšľať, že čím to stmavíme, ale je tu buď možnosť to touto stmaviť. To je taká nejaká, nedávam pozor, či to vôbec vidíte, taká hnedá, oranžová, žltá. Všetko ako kreslí.
To by celkom mohla byť. Takže. Predtým, než to dokončím, myslím teraz tou červenou, tak si tuto dám tie tmavšie časti, čo som sa chcela vytieňovať. Aj stačiť. No a ideme to stmaviť. Ono je to také sranda kresliť týmito magicmi, lebo to sú také trošku kopítka. Ale mne sa s tým nekreslí zle, pokiaľ sú to väčšie plochy. Držím ju tak jemne a takým krúživým pohybom to len navášam. A keď môžete vidieť, ona podľa mňa veľmi pekne chýta tá pastelka a veľmi pekne kryje. Netreba vôbec tlačiť, iba s ňou tak jemne behať po papieri. Pokiaľ je ten papier v pohode, že je kvalitný, nemá problém, tak sa vám s ňou bude kresliť dobre. Keď chcete trošku výraznejšiu farbu, tak iba stačí trochu zatlačiť. Mne sa napríklad s nimi veľmi dobre kreslilo aj v Sagore. Tam je ten papier super, takže tam takisto sa s nimi fantasticky dobre kreslilo. Absolútne bez problému. Zvažujem, či som ich skúšala ešte niekde. Určite áno, ale asi tak nejako čiastočne, že som s nimi niečo vymalovávala. Teraz napríklad tieto tritóny, tieto drevené, používam na jeden obrázok v Kerbin, ktorý teraz kreslím a malujem s tými zelenými také rôzne listy a rastlinky a také, ktoré sa mi, Kerbin sa mi teda rozhodne nechce niečo tieňovať a hrať sa s tým, pokiaľ to nie je naozaj nejaká taká omalovanka, ako je Floribunda alebo podobne, kde je super, keď sa inšpirujete realitou Kerbyho. Proste to vymalujete, neviem, mne to príde také v pohode, že vôbec sa nedržím nejako veľmi reality, alebo že sa s tým nejako hrala veľmi stieňovaním. Tak, tam je to skvelé. Tak tam ich teraz používam. A to som už minule spomínala, keď s tou pastelkou kreslíte tým, že sú tam, myslím, že vždy tri farby, tak keď tú pastelku točíte v ruke, vidíte, že točím, trochu pootočím, tak ona zmení farbu. Toto zrovna nemá také výrazné farby, takže to není tak strašne vidieť. Tie prechody, myslím, medzi tými farbami. Ináč, keď s nimi farbím, kreslím, vymalovávam, rozmýšľam, či medzi nimi je nejaký veľký rozdiel. Teraz myslím medzi týmito tritónami a tými magicmi. V kvalite tuhy ja som teda nie nejako veľmi odborník, ani nechcem veľmi sa k tomu nejako veľmi vyjadrovať. Mne to príde osobne z môjho laického pohľadu, že tie pastelky, čo sa týka tuhy kreslenia s nimi, že mi vyjdú na stejnosť. Tými to sa ľahšie kreslí, pretože tá tuha je širšia, takže na takéto väčšie obrázky majú taký lepší záber, hej, s touto tenučkou tuhou, ale zase je super na detaily. Keď máte nejaké drobnejšie listy alebo tak, tak samozrejme tým, že je špicatá, dá sa dobre zastruhať. Je tenšia na chytenie do ruky, dokonca na mňa aj pomerne tenká. Táto je trošku hrubšia a je lepšia na väčšie
plochy. Táto je zase super na detaily, podľa mňa na také menšie. Ale samotná tuha, keď s ňou kreslím, mi prídu asi identické. Neviem, to je skôr asi sa pozrieť v Kohinore, že či je v tej tuhe rozdiel v kvalite, myslím teraz. Tak čo poviete? Celkom fajn, nie? Pre mňa to taká celkom zábavná výzva kresliť s nimi. Jednak ich mám veľmi rada. To sú také hravé a vždy sa veľmi teším, keď sa s nimi podarí pekný obrazok. Ešte sme tu zabudli na túto časť. Trochu stmavíme. Kľudne môžete takto cez seba. Mne sa tie farby pekne premiešajú. Je to zaujímavé. Farebné. Dobre. Teraz pozrám, že ten kohutík má červenú časť ešte aj túto. Takže idem spraviť znovu to isté. Pripravím si, nazvime toto tieňovanie, ako by som to chcela ešte. Dobre, a ideme to stmaviť. Mne si to takto pekne spolu porelaxujeme pri videu. Ale toto je naozaj taká pohodička kreslenie. Dobre, to by sme mali mať všetky tie červené časti. Teraz vám zase ukážem tablet, aby ste vedeli. Takže spravili sme túto časť a tieto dve časti. A teraz sa idem pohrať vlastne s týmito modrými, ale rozmýšľam, že ešte predtým sa zamyslím, s akou farbu spravím tie nožičky. A potom sa zamerám na tie modré, čo vyzerá, že by mohli byť dve pastelky svetla a tmavá. Toto by chcelo takú tmavšiu hnedu.
pozrieme, aké máme možnosti. Priznám sa, k tomuto nemám urobený vzorkovník, lebo aj som si sa snažila, ale nejako sa mi to dobre podľa mňa nerobilo, takže vždy mám pri sebe takýto papier a tesne predtým, ako tú pastelku použijem, tak si vyskúšam tú farbu, že či ja mám, alebo nie. Toto sú asi jediné pastelky, kde tie vzorkovníky ma nejako nenadchli. To je veľmi červené. Z týchto nie. Z týchto... Pravde, tu som neskúšala, toto by mala byť blendovacia. Vyskúšame, ako to funguje. Táto by mala fungovať ako blender. Myslím si, že hej. Potrebujete premiešať farby a zahľadiť nejaké biele miesta, čo ja tuto zblízka, keď na to pozerám, vidím, že sú... Takže kľudne používať ako blender, keď potrebujete domiešať farby. Oni sami síce tu cez seba veľmi pekne kreslili. Mala som pocit, že by tam zostalo veľa bielých miest. Tu sa s nimi kreslí super, ale tak funguje to. Ja som taký spokojný užívateľ, no čo vám budem hovoriť. Ja to mám asi v povahe. To bude asi tiež veľmi červené. Jediná smola, keď sa rozhodnete s týmito pastelkami kresliť, tak je samozrejme tá obmedzená škála. Týchto je, tuším, 24, ak sa nemýlim. A ja mám kúpenú túto iba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 plus 1 je tuším. Ale je tuším aj 24. A neviem, či existuje ešte väčšia. To už sa priznám, neviem. Ale Magicky sú myslím, že najväčšia tá 24. Ale ak by to niekoho zaujímalo, na nete určite nájde viac informácií. Ja som si tieto kúpila len na vyskúšanie, lebo som ich veľmi chcela, tým, že sú v dreve, tak som ich veľmi chcela vyskúšať. Tak, sú teraz v testovacej fáze. Tú väčšiu ešte zvážim, či si kúpim, pretože hovorím, že zatiaľ mi prídu veľmi podobné ako Magicky. Nevidím medzi nimi nejaký dramatický rozdiel z môjho laického pohľadu. V Kohinore by ma vyviedli z omylu. Jedine v tom, že sa s nimi dobre kreslia detaily. Že sú tenšie, že to vlastne klasická pastelka. Ale inak kvalite kreslenia úplne rovnaké. Práve vzhľadom na tú škálu farebnú treba zvažovať, na aké obrázky tie pastelky použiť. Úplne si napríklad úprimne priznám, neviem ich predstaviť, že by som ich použila napríklad v Zemlie snovej. Tam už potrebujem inú škálu farieb, potrebujem tým, že sú to detailné obrázky, tak určite špičku, takže veľmi s Magicmi, možno nejaké veľké miesta, zo pár ako doplnok, ale celý obrázok, neviem. Ale by to byť také tie hravé obrázky, kde si vystačíte s touto farebnou škálou a bude sa vám s nimi dobre vymalovávať. Viem si napríklad v Clarkyných knihách predstaviť. Hej, teraz ma napadlo, že myslím, že v Clarkyných knihách nie celý obrázok, ak sa nemýlim, myslím, že celý som ešte neskúšala, ale určite by to išlo. Potom sú tiež také pekné fantasy, rozprávkové obrázky, takže tam by to určite fungovalo, ale určite som to použila na nejaké časti. Dobre, teraz si musíme vyskladať tie dve modré, čo nebude problém, lebo modrých je tu kopec. To zoberiem z Magicku, lebo to sú také väčšie a potrebujeme tmavšiu. Myslím, že táto je najtmavšia.
a ako protipol svetu. Dobre, takže tieto dve. Pozerám, že toto úplne svetlou bude len kúsok. Trochu sa držím obrázku, trochu si vymýšľam, že si sa priznávam. Pozerám, že som zabudla zamalovať kúsok nohy. Netreba sa úplne otrocky držať toho tej predlohy. Ja si vždy len tak cca nájdem obrázky, lebo tie zvieratá ja fakt nemám v hlave, to si netrúfam dávať z hlavy. Ale potom si to prispôsobujem typu pasteliek. Teraz si zase najprv predkreslím tú svetlú časť. To si už asi budem úplne vymýšľať, že ja sem tam to niekde dám. Toto sliepočkou to bude trošku menej asi zábavné, pretože na tom obrázku je taká sivo-biela. Dobre, to by asi veľa si stačilo. A siva je tam len táto, čo dokonca neviem, či je blender tiež. Nevšimla som si, že by nejakoho... Ale píše, ale tak zvláštne sivo. Je to, čo ja viem. U nás siva vyslovene není, takže rozmýšľam, že tú sliepočku dám iba obyčajnými polikolorkami, tak jemne ju do siva vytieňujem. A to bude asi všetko. S tou sa asi viac hrať nebudem. Takže teraz jemne úplne ľahučkou rukou a dám prvú vrstvu. Čo hovoríte na môjho farebného koutika. Občas nezabudnite potočiť tú pastelku trochu v ruke, lebo tiež sú tu tri rôzne odtiene modrej, tak aby sa nejako prestriedávali. Teraz zoberieme tú bledu. Funguje to aj ako v obyčajných pastelkách. Bledšia farba na tú tmavšiu môže byť zároveň blender. Takže vôbec sa nebojte zabehnúť aj do tej tmavšej časti. Sa teraz snažím prekryť ešte tie svetlé miesta, respektíve tie presvitajúce biele miesta, aby to bolo celé poriadne vyfarbené. Keď
teda má ten obrazok pred sebou, tak by to chcel stmaviť. To by nám mohla celkom dobre poslúžiť čierna. Zase raz tu mám po ruke len Mondelusku. Ale... trošku tak na zvýraznenie. Sa stačilo. A to isté vlastne spravíme aj tu na. To mi trochu ubehla ruka. Použiť túto. To je moja obľúbená forma vymalovávania, keď sa nemusím hrať s príliš veľa farbami. Pozerám, že som zabudla na túto časť, takže k tomu sa potom vrátim ešte. To zle vymalováva. Tu, aha, ako kreslím, tak cítim, že je niečo tvrdé pod tým, ale ja mám pod tým jeden obrázok s akrylom, ktorý sme tiež spolu robili. A ako kreslím, tak cítim, že ten akryl je trošku hrbolatý, ak som niekde ho dala viac. Tak to zaraz cítim, ako kreslím. Zoberieme tú čiernu a trošku dostmavíme na niektorých miestach, tak jemne. Dobre, tieto ostatné dokončím sama, aby to netrvalo nejako strašne dlho. Takže to si tu nechám na boku. A čo vám chcem ukázať, je ešte možno drevo, ktoré veľmi rada robím týmto spôsobom. A rozmýšľam, čím začneme.
My skladáme to z týchto dvoch farieb. Toto je svetlejšia a s touto to potom budem stmavovať. Rozmýšľam, ako začať. Nechcem vám to veľmi otáčať. Ste niečo videli? Drevo je to podľa mňa úplne super, keď sa vám to nechce nejako extra vyfarbovať. Ale myslím, že sú tu až dve hnedé, ktoré sa dajú použiť. Je tu trošlinku viac možností zelených, to znamená, že rastliny, to vám môžem ukázať tiež. Ja potom ten obrazok dokončím z väčšej časti a môžem vám potom ešte ukázať ten môj pokus s nebom, so suchými pastelmi. Vidíme, ako to dopadne. Mám tu tmavšiu. Takže tú tmavu opatrne stmavujeme. Dá sa držať, čo ja viem, napríklad tej kresby, ako je to tu nakreslené. Si mala zobrať si niečo pod ruku. Máme tu tmavšiu časť, tak zase jemne pridám tú svetlu. Vidíte, teraz musím otočiť, lebo teraz kreslila tá tmavšia časť. Určite odporúčam mať ľahkú ruku, lebo ako náhle zatlačíte, tak vám to urobí taký ostrý prechod. A teraz znovu stmavím. Vidíte, teraz napríklad mi ušla ruka a je hneď taká ostrá čiara. Sa už tým aj nejako vyhrám. A bude to hotovo. On to nemusí byť úplne presne vymalované, ale aby to robilo ten dojem dreva.
Takže nie je úplne všade, niekde som nechala úplne len tú svetlú prvú vrstvu, ako napríklad to vidíte, som to nezamalovala, trošku som sa s tým tak vyhrala, aby to vyzeralo ako drevo. Takže takýmto spôsobom urobím všetky tie drevené veci. Ešte pod umom na domom, ako ho dám, to ešte nemám vymyslené. A čo sa vám chcela ešte ukázať, napríklad, sú listy. Povedzme, že tieto urobíme atypické, lebo v tých prokreskách zase taký veľký výber nie je. To je taká modrozelená, žlto modrá, a toto je modrozelená. Dajme túto modrozelenú, je celkom taká zaujímavá zmena. Čiže tieto typy listov dám touto. Teraz pozerám, že takáto tu, to bude asi tá, nie. Ale to je si pravda, rozmýšľam, že v tejto to nevidím, len toto je menšia sada. Teraz som si to uvedomila. Predpokladám, že v tej väčšej asi bude. Čo rozmýšľam, budem musieť vymyslieť, čo mu robiť tuto. Medzi tými kríkmi by malo byť niečo, nejaká farba. Sa tam budem snažiť dať niečo neutrálne a to bude asi niečo z polykoloriek. Čo tu nejaký veľký výber hnedozelených nie je. Alebo ešte teoreticky táto. Ale to sa asi rozhodnem na koniec, keď budem mať všetko vymalované, že čo sa tam najlepšie hodí farebne. Vlastne vyfarbím všetky tie listy tohto typu touto farbou, aby som to mala jednotne. Potom určite využijem túto slabozelenú, to mám veľmi rada. Tu si dám asi na tieto listy. To je taká klasická slabulinko zelená. To je podľa mňa veľmi vďačná farba. To používam často. A tam len stačí znovu otočať pastelkou a vďaka tomu tie listy budete mať niekde svetlejšie, niekde tmavšie. Tento napríklad vidíte, bude taký svetlozelený. A ešte rozmýšľam, pozrám, že je tu... Neviem, či to chce byť kvet. Týka kvetov, to je trošku náročnejšie. Toto je taká zvláštna kombinácia červená, sivá a modrá. Môžeme vyskúšať, čo to spraví.
Najprv som dala jednúčko, tak ako vždy, tú prvú vrstu. Potom len postupne som pridávala a tlakom stmavovala. Môžem vyskúšať ten blender. Na toto budem musieť použiť tie tenké, pretože to už je veľmi tenučké. To by som sa s tým Magicom asi nestrafila. A popravde nechcem ich zbytočne strúhať. Pokiaľ netreba. Pri tomto kvete znovu. Viem, že tie tmavšie miesta chcem mať tu, tak natáčam tú pastelku a tak jemne pridávam farbu. Aby som to zbytočne nestmavila tam, kde nechcem. A dosiala som nejaký zaujímavý efekt. Musím povedať, že ale pri týchto tritónoch ten blender funguje lepšie. Že naozaj robí taký ten efekt, čo som zvyknutá pri pastelkách. Táto v tých Magicoch mi nejako, neviem, nefunguje úplne. Ale toto funguje pekne. Takže toto je určite plus v tých tritónoch. Sa to naozaj chová ako pri štandardných pastelkách. Celkom zaujímavá farba nakoniec z toho vyšla. Som si nevedela predstaviť, či budem vedieť na niečo použiť, ale som povedala, že celkom fajn. Celkom zaujímavé. Červená, sivá a belasa. Pozerám na tie farby toho kvetu, čo sme teraz vytvorili, tak mne sa tam osobne nehodia tieto svietivé farby, čo sú tu. Už môžete vidieť, to sú také celkom výrazné farby, už som s nimi kreslila, takže viem, že sú dosť jasné. Takže si vypomôžem polikolorkami. Myslím, že jedna z tých farieb je taká zemitejšia, alebo ako by som to nazvala. Hej, myslím, že túto som chcela. Skúšame, či mám to zastruhanú. Pozriem, či tu ešte niekde taký kvet, ale myslím, že je tu len jeden. Potom podľa listov tu ešte nejaká iná rastlinka. To ešte sa zamyslím. Ako môžete vidieť, tak som pokročila kúsok ďalej. Ešte mi tu chýbajú nejaké veci dokončiť, to drevo, stromy a tak. Ale čo som vám ešte chcela ukázať, je nebo, ktoré som sa nakoniec rozhodla robiť so suchými pastelmi v pastelke. Sú to kohynorácké. Sú to tieto krásne pastelky Giacondy. Ja ich teda používam pomerne málo. Ale sem tam ich vyberem a tentokrát som sa rozhodla vyskúšať s nimi spraviť nebo.
tak uvidíme, ako to dopadne. Mám tu dve modré vybrané, ktorými si vytieňujem nebo a bielu potom ešte na domiešanie tých farieb. A mám tu dervenťackú gumu, ktorou chcem potom skúsiť urobiť oblaky. Tak uvidíme, ako to dopadne. Nápad na ten spôsob, akým sa to dá robiť so suchými kriedami alebo prístup, sú rôzne. Toto je jeden z nich a tento som konkrétne, myslím, že videla na kanále Coloring with Claire alebo tak nejako, kde vlastne do hotového obrázku potom gumou urobila biele oblaky. Tak, to ideme vyskúšať. Pozerám tu z tej strany, či tu má byť ešte nebo. Asi ho tam nedám a hotovo. Pravde tieto suché pastely používam hodne málo. Kresliť sa mi s nimi kreslí celkom dobre, to by mi až tak nevadilo, aj sa dobre s nimi tieňuje. Len ten obrázok má samozrejme inú intenzitu farieb, mi sa to predsa len viacej páči tými pastelkami. Ale mňa strašne baví to fixovanie a vždy mi tá farba aj tak púšťa. A plus treba samozrejme o mnoho opatrnejšie kresliť, pretože si to začnete rozťahovať po obrázku, takže vyžaduje to trpezlivosť a také opatrnejšie kreslenie. Nebo som takto neobila už strašne dlho, ale dnes som mala chvíľku čas, keď som si pozerala nejaké kresliace videá. No toto bolo jedno z nich. A asi by stálo za to vyskúšať s týmito Giacondami. Ja mám, až môžete vidieť, tú veľkú sadu, lebo jeden moment som mala pocit, že ma to bude strašne s nimi baviť. Takže mám celkom dobrú farebnú škálu. Tak som rozmýšľala, že na tie moje pozadie, aby to možno bolo fajn vyskúšať. Čo by sa s tým dalo robiť, lebo farieb mám veľa. Že ich využiť. A celý obrázok, ako kedy, myslím, že mám asi dva obrázky vymalované len suchými kriedami. Môžem to pre tú srandu niekedy vyskúšať aj na celý obrázok. V takej klárke možno. Len hovorím, tam treba veľmi pyrotechnicky kresliť potom. A hlavne to zafixovať tým fixatérom, aby tie farby sa udržali. Sama som zvedavá, ako dopadne toto. Som si pozrela viacej videí, ako postupujú, keď malujú s týmito pastelmi, suchými pastelmi v pastelke. Malo by to byť praj byť viac vrstiev. Som chvíľku zvažovala, že by som aj stromy s tým spravila, ale potom som si to rozmyslela. Dokončím to normálne magicmi, tak ako som začala. Ale tieto Giacondy mi celkom prišli tak hod, lebo je to takisto kohinoracký výrobok, keď už som celý obrazok začala kohinorom. Tiež to nie sú pastelky, ktoré by som nejak veľmi často používala. Ale čo musím povedať, sú veľmi pekné, sú ľahučké do ruky. A sú ako pastelka podľa mňa veľmi pekne správené. Dokonca aj tá farebná škála je veľmi pekná. Len ich málo používam. To je také občasné stmavenie. Teraz ešte rozmýšľam, či to budem miešať rukou, alebo sa postavím a pôjdem si niečo zobrať, vatový tampon. Skúšala som to inak aj štetcom miešať, aj to sa dá, ale mám pocit, že tie farby tak dobre do seba nezapadnú. Môžem vám to ukázať aj s tým štetcom, to som tiež myslím, že niekde postrehla. Ja som to skúšala raz alebo dvakrát.
Teraz to len trochu stmavujem, aby to nebolo len také, že jedna farba. Toto je taká o trošku... Teraz ma napadlo, že či tie farby majú čísla. Majú desinkou, trošku tmavšou. Ač úprimne, už som tie suché pastely, alebo teda tieto pastelky už viac chcela niekomu darovať. A koho to s ním viac baví, ale vždy si ich nakoniec nechám, si poviem, že určite ešte sa pri niečom využijem. A skúsim vám to ukázať s tým štetcom. Tu mám taký nový syntetický, skúsime, či to pôjde s ním. Mám taký pocit, že skôr zobere veľa tej farby. Dá sa to tak jemne zapracovať. Mne totiž to ľúto minieť na to vatové tampony. Sa snažím v rámci lásky k prírode, aby som zbytočne neplitvala takýmito vecami, tak sa snažím hľadať také ako by som to nazvala prístupy, ktoré sú na viac použití. Takže keď som videla toto s tým štetcom, tak som to skúsala, tým som myslím, že skúšala nejakým iným. Musíme predmenu rukou. Táto časť je teraz tým štetcom, teraz vám to ukážem, keď to robím prstom, či je v tom nejaký rozdiel. Ja by som dokonca povedala, že tým štetcom je to lepšie. To asi neuvidíte na tej kamere. Ale to ruko s tým štetcom, ako keby to bolo také čistejšie. Tak budeme pracovať štetcom. To sú, milí priatelia, také moje pokusy, ktoré nikto nevie, čo prinesú. A celkom ma to zaujalo. Možno to v dohľadnej dobe vyskúšam ešte na nejakom pozadí. Takom nejakom náročnejšom, s viacerými farbami. Pretože, tak ako som vám spomínala pred chvíľkou, už som to skúšala na kreslení, ale normálneho obrázku menšie plochy a veľmi dobre sa mi medzi sebou miešali farby. To bolo fakt super, len je to taká babračka s tými suchými pastelmi. Viem, že niekomu vadí, že sa prášie, teraz sa mi to tu trošku práši. Dúfam, že som niekde nezabudla na modru, myslím, že to by malo byť celé. No, trošku sa z neho práši, môžete vidieť. Dobre, odporúčali dve vrstvy, tak dáme ešte jednu. Čiže na to isté dáme ešte ďalšiu. Jak strašne rýchlo sa skresľujú, keď si všimnete, že som ju mala relatívne veľkú, hrozne rýchlo ubúdajú. Ale úprimne povedané, kresli sa mi s nimi lepšie ako s mungiami. Mám aj mungia, také tie suché kriedy, ale čo mne na nich vadí, ja si tam neviem vybrať farby. Ja keď chcem napríklad s nimi robiť nejaké nebo, alebo väčšinou na nebo to používam, alebo niečo zelené a takéto tie väčšie plochy, s ktorými bojujem,
Ja tam mám proste problém si vybrať nejaké farby. Mne prídu všetky strašne svietivé a neviem, tá farebná škala sa mi na tých mungiach nepáči. Tieto kovinovacké mám pocit, že je taký lepší výber. Aspoň teda pre mňa. Znamená, je to otázka vkusu, komu sa aké farby páči a s akými farbami pracuje. Ale mne sa farebná škala týchto o mnoho viac páči. Ja myslím si, že tiež mám kúpenú asi na neviem ako dlho túto sadu, pretože už je tam, kde ju mám dlho, pretože ju malo používam. A mám ešte takú istú malú, takže si, že tak skoro nebudem musieť doplňať suché kriedy. Ako som vám hovorila pri... Rozmýšľam, čo sme to posledne spolu robili. Niečo akvarelové. Aha, viem, tie voskovky akvarelové. Takisto takým jemným krúživým pohybom. Keď to potom dokončím a dotočím pre vás, tak to budem musieť ísť na balkón zastriekať a fixatérom, nechať to dobre vyschnúť, vyvetrať, lebo mne ten fixatív strašne smrdí od kohinoru, ale drží dobre, neviem, nie lak na vlasy, čo dievčatá odporúčali, nedrží, ale možno som nekúpila ten správny. Pozerala nejaký taký obyčkový, ale nedržal mi dobre. Stále používam ten kohinorácky fixatív, len ten strašne smrdí, takže to nechám poriadne vyvetrať vonku. Musela som sa ísť trošku zbaviť toho prachu, aby som toto nemala veľa. Potom ďalej odporúčali to prebehnúť bielou. Takže pôjdeme podľa odporúčaného návodu. Malo by to tak vyhľadiť a prepojiť tie farby. To som už zase videla v nejakom inom videu. Myslím, že to bolo dokonca teraz nejaké nové video, ak sa nemýlim, ak sa to ničím nepletiem. Deka Designs robila tiež práve pastelkami týmito soft pastelmi v pastelke Nebo a naozaj špičkové. Asi vám dám do poznámky tohto videa odkaz na obidve tie pôvodné videá, na ktorých som sa inšpirovala. Vy ste si to prípadne mohli pozrieť aj v originále. A nechali sa inšpirovať. Určite sa tento istý spôsob dá použiť, ak máte aj klasické tie suché pastely v tých hranolčekoch, neviem ako sa to odborne volá, ale viete čo myslím, tak určite sa to dá aj s nimi. Dobre, ja už tú bielu rozotrem len prstom. Rozmýšľam, či mi to takto stačí, alebo tam chcem ešte pridávať niekde tmavšiu, ale asi to necháme takto.
Dobre, teraz tá najťažšia časť urobiť tam nejako oblaky. Úprimne sa priznávam, mne ten tvar oblakov nejako veľmi nejde. To bude ešte zaujímavé, ale tak vyskúšame. Toto je tá derbentiacká guma, ktorú som si presne pre tieto účely kúpila, lebo sa to robí lepšie. Teraz vlastne vygumujete tú farbu. To, čo ste nakreslili, ten suchý pastel zgumujete. Keďže je to suchý pastel, tak ide veľmi dobre dolu. Si úplne istá, sa čestne priznávam tým tvarom. Že neviem kresliť, tak som vždy taká trošku neistá, keď mám niečo takto dokreslovať, ale nevyzerá to až tak zle. Dobre, snáď by to aj mohlo stačiť. No, musíte sa pripraviť, že budete mať z toho trošku bordelík aj na stole. Z tých pastelov to nebolo až také zlé, len teraz ako som to gumovala, tak samozrejme bol z toho trošku bordelík, tak som ho bola vyhodiť. Ešte to trošku opravíme. Dobre zgumované. Si musím potom upratať stôl. Okay. Dobre, a posledná vec, ktorá tam bola, tak jemne šedou, to už sme spolu v jednom videu robili, jemne šedou sa tuto tak dokreslia opatrne. Dúfam, že som nevybrala veľmi tmavú, aby tie na spodky tých mrakov také sivejšie. Až si všimnete mraky, tak dole majú tmavšiu farbu. Nie sú čisto biele, je tam taký keby odlesk sivej alebo prípadne inej farby, ak zapadá slnko, môžu byť farebné a smerom hore sú biele, aby vyzerali tak realistickejšie. Pozor, aby som si to nerozmazala. Musím povedať, že takto rýchlo som hádam ešte nebo nemala spravené. Celkom dobrý pokus. Dobre, teraz to opatrne. Rozmažame. Tak trošku dostratená.
tak máme hotové nebo. Myslím si, že je to celkom fajn. Bolo to rýchle, čo som strašne rada. Využila som tie soft pastely. Takže ja to idem teraz zastriekať, aby som mohla pokračovať ďalej. Dokončím ešte tých pár vecí, čo mi tu zostáva nedomalovaných a ukážem vám ešte potom hotový obrázok. Obrázok mám dokončený. Ako som vám slúbila, ukazujem vám ešte aj finále. Takže takto dopadla moja práca s tritonami a magicmi v hlavnej úlohe na tomto obrázku. Ako viete, vypomáhala som si polikolorkami a nebo sme nakoniec skúšali kohinoradskými giacondami. A rozmýšľam, čo som ešte dokončievala mimo video, len aby ste vedeli, tieto plochy za domom, alebo cestička to má byť, alebo neviem, niečo také, to som robila kombináciou podklad s tritonom a cesto som to prebehla ešte na stmavenie polikolorkou. Stromy sú nakoniec s polikolorkami, ale nechcela som ich nejako veľmi výrazné. Dom som robila polikolorkami. A zvyšok ste myslím, že videli výber tých farieb, keď som to pre vás natáčala. Myslím si, že vznikol z toho veľmi pekný obrázok. Som spokojná. Tie pastelky odviedli podľa mňa skvelú prácu. Takže vidíte, že dá sa kresliť v pohode aj s magicmi, s polikolorkami, dokonca aj s giacondami, ktoré asi zoberiem teraz na milosť a vyskúšam ich na nejakých obrázkoch, lebo bolo to niečo iné a bolo to celkom fajn. Dobre, tak to je pre toto video všetko. Keď budete mať chuť, určite vyskúšajte, budem sa tešiť na obrázky a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Ahoj!